Ahojte, deti! V poslednom posolstve nám Panna Mária hovorila o svätých. Chce, aby nám boli príkladom. A kto sú to vlastne tí svätí? To sú ľudia, ktorí žili tak ako my, mali svoje chyby, ale nadovšetko milovali Ježiša a z lásky k nemu robili výnimočné veci. A ja milujem Ježiša. Som teda svätá? Ešte teraz nie, ale raz môžeš byť. O to sa všetci snažíme. Raz. Kedy, ak nie teraz? Aj moji rodičia mi stále hovoria, Že toto a tamto môžem. až keď budem veľká. To nie je fér! Nejde o vek či dospelosť. Svätým sa môže každý z nás stať, keď prídeme do neba a uvidíme Boha tvárou v tvár. Akože myslíš, až keď zomriem? Až keď prejdeme do večného života, presne tak. My tu na zemi ešte nie sme svätí, ale svätých môžeme prosiť o príhovor a oni nám pomôžu. Dokonca môžu byť pre nás vzorom. Prosme preto rodičov, aby nám o svätých čítali, aby sme sa o nich dozvedeli viac. Mária, chcem byť jednoduchý, normálny a svätý. Prosím, pomôž mi v tom. Amen. Drahé deti, v tomto čase, keď slávite Deň všetkých svätých, žiadajte ich o príhovor a modlitby. Aby ste v jednote s nimi našli pokoj. Nech sú svätci vašimi orodovníkmi a príkladom, aby ste ich nasledovali a sveto žili. Ja som s vami a prihováram sa pred Bohom za každého z vás. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.